Ale ja sa nechcem Otoč sa a nerúž ma. Ale ja sa nechcem otočiť. Otoč sa. Tú palicu, už si čo ja vím. Ja vidím. Chcel by som vám povedať, že Ignorovať? a druhú vec, ktorú by som vám chcel povedať, je, že prečo môj počet odberateľov, ktorý aktuálne je tak dobrý, že ďakujem, ale druhá vec, prečo tam sú ľudia z Pakistánu a z Indie, čo ma odberajú, ignorujem. A tretia vec, keď nevychádzajú videa. Toto je kniha, ktorá aktuálne zaručí to, aby sme sa na shortoch nehudili, takže fakty, ktoré nám hovoria o našom svete v číslach. A ty tu budeš až do rana. Dúfam, že sa tešíš, že si to užiješ. Zatiaľ zdravec, čavec, marec a palec. To je palec a čavec. I need to find